Chystáte sa na zatepľovanie, výmenu okien, prípadne inú rekonštrukciu vášho domu? Máte pochybnosti, či rekonštrukcia splní účel a skutočne vám usporí náklady na vykurovanie? Technický skúšobný ústav Piešťany vám ponúka účinnú metódu, ktorá odhalí slabo tepelne izolované miesta spôsobujúce úniky tepla, tzv. Tepelné mosty. Termokamera s veľkou presnosťou nájde oblasti s chýbajúcou, narušenou alebo poškodenou tepelnou izoláciou, kde hrozí riziko vzniku plesní. Je to najmä okolie nedostatočne izolovaných stien, okien, dverí, ako aj balkóny, schody, terasy a podobne. Termokamera identifikuje aj nedostatky v izolácii teplovodného potrubia a ďalších zdrojov spôsobujúcich zvýšenie nákladov na vykurovanie. Možnosti využitia termokamery sú veľmi široké. Vykurovacia sezóna je najvhodnejším obdobím na vykonanie merania. Kontaktujte nás a my vám pomôžeme získať prehľad o stave vášho domu, bytu či prevádzky z hľadiska tepelných strát. Vypracujeme pre vás protokol zobrazujúci tepelné úniky a poradíme vám pri ďalšom postupe, aby ste dosiahli želaný efekt – úsporu nákladov na vykurovanie. Investujte peniaze do vášho domu rozumne, teda tam, kde sú najviac potrebné.